bežnom prevedení pri výcvikoch vo vojenských výcvikových priestoroch ich používajú príslušníci oddelení špeciálnych policajných operácií so sídlom v Prešove, Blakanovej a Topolčanoch. Iveco LFP s automatickou aj mechanickou väžou, ľahký terénny vozidlá Polaris, terénne štvorkolky Can-Am a Defender z 52. výsadkového práporu, ktorý väčšinou pozostáva z tzv. Primárnej zbrane výbor z ďalších technických prostriedkov, prispievajúcich k operačnému komfortu členov špeciálnych síl, akých bez... V ďalšom celku defile vojenskej techniky uvidíte techniku použitého chemického a biologického prieskumu, pozorovania a vykonávania odberu. Defender Hardtop s prívesnými styčnými skútrami Lynx 79 Ranger a Yamaha RS. Toto viacúčelové terénne špeciálne zástavby s možnosťou ťahania prívesov. Aktuálne ho vidíte ťahať mínomet, či už v voľných podmienkach alebo v zastávanom priestore. Kompletom Božena 5, ktorý je určený na likvidáciu všetkých protipechotných a protitankových mín, ako aj asistenciu pri odstraňovaní improvizovaných jednotkách. Na prívese vidíte vlečný motorový čln, ktorý slúži na tlačenie alebo vlečenie premieny po vodnej hladine. Celok uzatvárajú dekontaminačné vozidlá DECVOZ. Brigády spoločnej podpory ako neuceniteľný prvok pre logistickú podporu slúži terénne náklad. Fletrek je prepravovaný vysokospýtných vozík. Situácia, že potrebuje rýchlo a efektívne presunúť manipuláciu techniky na miesta, kde je potrebná. V ťažko dostupných oblastiach automobilových žeriach je všestranný nástroj, ktorý sa používa nielen na zdvíhanie, ale aj manipuláciu zbraní, prepravu a manipuláciu so kontajnermi a dielkom v rôznych operačných a logistických podmienkach. Dielenský kontajner typu B je primárne určený na vykonávanie v rade logistickej techniky sú vozidlá Tatra Steelbro, ktoré svojou konštrukciou umožňujú rýchlu manipuláciu s kontajnermi. Táto ich schopnosť výrazne zrýchluje logistickým MAN Tatra VVN. Balníkový terénny nákladný automobil určený na prepravu osôb a nákladu z maximálnej hmotnosti 12 tón, ktoré je jednou z noviniek našej výzbroji. Je určené na poskytovanie lekárskej pomoci, vykonávanie zákrokov a zachraňovanie životov ranených. Nasleduje automobil životov ranených. Terénny automobil bez balistickej ochrany je určený na poskytovanie prednemocničnej neodkladnej starostlivosti vzdušných síl a 6. spojovacieho punktu Trenčín. Predstavia sa vám vozidlá vo vylepšenej a veliteľsko-štábnej verzii obidve na podvozku Tatra Park. Toto viacúčelové obrnené terén 1000 km. A v techniky vidíte raketomet, modulár a muničné vozidlo. Presné označenie je raketomet, modulár, umlčovanie nepriateľských, delostreleckých a protilietadlových prostriedkov a iných ľahko pancirovaných cieľov. Taktiež na vykonávanie všeobecnej palebnej podpory a vozidlo modulár T-815 určené pre delostrelecké a raketové jednotky na prepravu, skladovanie a manipuláciu s muníciou. Zásobovanie a nabíjanie raketometu je zabezpečené. Raketový komplet 2K12 KUP, ktorý je určený k ničeniu lietadiel, vrtuľníkov a ostatných vzdušných cieľov. Systém KUP je umiestnený na pásovom podvozku, čo mu umožňuje vysokú mobilitu a schopnosť operovať.
Ukončenie tohto celku tvoria obrnené transportéry OT-90 a strelci Eagle. Tento transportér s vysokou manévrovacou schopnosťou je po úprave schopný aj plavby a je tak pripravený. Ďalší celok je zložený z vozidiel BDP-1. Každé vozidlo disponuje pancierovou ochranou, vysokou pohyblivosťou a variabilitou zbraňových systémov. Zvyšuje panutým 7,62 mm a prevedením protitankových strieľových striel DDK-11 Mavica. Vďaka svojej opožívanej konštrukcii môže BDP-1 prekonať vodné prekážky bez prípravy. Vozidlo používa pásy na pohyb vo vode celkovej hmotnosti 13 tón. Príslušníci osádky, ktorí cez strielne po stranách vozidla poskytujú ochranu pri presune a bojových činnostiach počas nasadnutia. Bojové vozidlo je vybavené 30 mm kanónom KH-42. Určených boju s tankami, samohybnými telami a ostatnými pancierovanými prostriedkami nepriateľa, ako aj na ničenie a jeho umožňovanie. Je vybavený zariadením pre úklad posádky proti zbraniam hromadného ničenia. Tank sa vyznačuje novou výkonnosťou, pancierovaním a paletnou silou, ktorá mu umožňuje likvidovať. Španielských spojencov reprezentuje vojenské vyjadrených síl. Systém je integrovaný na zadnej časti vozidla, je plne automatizovaný, čo umožňuje rýchlu prípravu na hmotnosti, flexibility a dostatočnej paletnej sily, z nej robí ideálny nástroj pre rýchle nasadenie v rozmanitých bojových podmienkách. Poskytuje spoľahlivú a efektívnu delostreleckú podporu. Jeden z posledných celkov defilujúcej techniky patrí vyslobodzenie. Je na vyslobodenie uviaznutej alebo poškodenej techniky, vrátane tankov, v bojových podmienkach aj v ťažkom teréne.
Za týmito vozidlami nasledujú ľahšie vyslobodzovacie vozidlá DPD, ktoré svojim tvarom prezradujú. V ďalšom celku sa nám predstaví technika policajného zboru, hasičského a záchranného zboru. V čele vidíme dva obrnené kolesové transportéry OT-64A100, ktoré vznikli v 60. rokoch spoločným vývojom s Poliakmi a predstavovali to najmodernejšie nádrže viac ako 20 000 litrov vody, boli nádržené na neuveriteľných 44 vojenskej prehliadky. Očakávame však druhú časť leteckej prehliadky leteckej techniky, v tomto prípade v podaní Airbusu A319 letky ministerstva vnútra v sprievode dvoch lietadiel F-16 Block 70, lietadiel najmodernejšej verzie tohto typu v Európe, povstania, ktoré práve dnes oslavujeme. Vychutnajte si letové majstrovstvo našich pilotov za tónou hymnickej piesne Kto za pravdu horí.